pokračujeme v ďalšieho vlogu. 2. A toto je také rozprávanie. Už sme točili FIFA 15, plánujeme to dať na YouTube. A zajtra plánujeme ďalší diel z FIFA 15 natočiť. Ďalší zápas, to už bude majstrovstvo, už budú majstrovstvá. O pohár budeme hrať. A ešte neviem, možno vyjde ďalší standardný vlog. Pozerali sme, že sa vám to páči, jak nám natočili ten jeden. Vyštápneme aj druhý standardný vlog. A teda ešte možno dnes natočíme aj gajenku nejak. A potom ideme cez leto ešte do takého táboru z Kulturcampu. To je, my skáčeme na kolobežkách, viete. No, neviem. A tam pôjdeme a tam natočíme ešte nejaké video a dáme to na YouTube. Tak, a už neviem čo vám povedať, dávajte like, odber, dislike sa, keď dáte, to sa nebude páčiť a my sa to neučíme. Čus!